Kam padáme? Tam, kde ostatní, tam bude veselo aspoň, takže skáčte. Tu bude veselo, chlapci, toto je nová lokalitka, všetci padajú sem. A kde ste? Označte. Ja som tu. A kde padáme? Ja ani sám neviem. Však ale označte. No, aj sem. S Abakazom aspoň na ľud. Nevadí, nájdeme ľud tuto, na tej, okolo tej veži býva dosť dobrý ľud. A na benzínke. News, tak zahrajem okay. Pak. Ak máš u mňa follow na YouTube a na TikToku, není prob. Ale pre tebu je ešte asi 10 fanúšikov, takže bez si musí. Chlapci, ale asi by bolo lepšie zostať pri sebe, či nie? Či každý si po svojom? Kde ste však? Vy ste všetci preč, hej? Ja som tu. Sebastian, ja viem o tebe. Á, to nechcem, ja nelúbim hrať ze snipu. Hej, kde ste vy ostatní pán? Chlapci, poďte sem, tu je kamión. Haló, hoši. Tuto. Tu som. Aha. Niko, čau. Kde je zbytek mančaftu? De gorila, kde si? Lebo ja sa nelúbim deliť. Samuel už ide. Chlapci, podelíme sa pekne, bratsky sa podelíme. Ste tu všetci? Gorila, ideš, nejdeš? Ale my čakáme na teba. Dobre, za chvíľu je tu. Dobre, kašľať. Poďme, hoši, rozbíme to. Wow, ste všetci full? Volá čo lepšie sa tu nenájde na zbraniach, všetko šedé mám. Okej, toto chcem. Daj mi to. Ja dám asi tomu, hej, poď sem. Aha, samo ide oné, solo. To je jak oný, Zetrix, to svatého. Začne mu horeť pri zadku a potom všetci ju pomáhajte mi. Robíš, kámo. Robíš, neser. Ne, aby sa išiel ľutiť, lež tu z prostosti robiť. Prečo som to vyhodil? Neočujem ťa, strašne slabo ťa očujem. Kámo, tak toto sem do videa, ukáž drifty. Na čo je toto? Aha, ale jasne toto. Čo zabrám teda? Minion King, a ja ťa zdravím. A čo teba do toho, ha? Jedna otázka. Oh hell no, jasné, pošli mi invajta a môžeš. Dobre chlapci, poďme, hádam, máme všetci, po ceste sa nalútime. Kámo, ja som ti skočil zajazdiť do auta, či nie? A kde som? Dobre. Čo to? Si za šoférom, ty. Chceš vidieť moje šoférske umenie? OK, sleduj. Víš, koľko odehraných Need for Speed hier som mal? Hopla. Takže takto budeme sa naháňať, hej? Dobre, môžem ísť. Oh hell, OK. Počkaj, teraz tu máme ešte. Aha, a, počkaj, poď sem. Našiel som dobré místo. Tip. Kde? Ja to sú, dole? Ej. Ok, kámo. Dobre, nohy je... Ďalší, kde ide ďalší? Dáfa 577. Kámo. Tak ale... Každý máme bodík. Niekto snajpu. Nechcem snajpu, ja mám svoju snajpu, ktorú akože nevyužijem, ale tak nevadí. Dobre chlapci, ide ona zóna. Ja by som išiel sem, ako sa nesmí do. Však sáneme do auta, ne? Ja nesnem tu snipu, hey, toto mi dá. Samuel, dáme si... Wow. Počkaj, na opačnú stranu. A kde to? Uhuhu. Poďme, aha, ja už som utopil auto. Neočujem ťa, Samuel. Fajty. Hej, sú pred náma sú. Poďte všetci za mňu. Čus, dorážačka. A dole. Počkaj, ešte jeden rozdiel. Kámo. To je zaujímavý spolupráca, toto. Toto nechcem, túto blbosť, čo mám v ruke. Ešte jeden. Pôjde, vybavení všetci. Hej, inak ešte... Áno. Octagon, neposiela mi stále invajty, je to otravné. Ja vím o tebe. Po nás idú. Počkaj, oteľ, ty... Po nás idú. Tam odtiaľ, my sú za strom. Ja ich idem. Helpa potrebuje niekto? Nie. Team G hraje ešte tom, áno. Tento víkend. A keď sa to osvedčí, že sa mi to bude ľúbiť, tak aj pravidelne. Ideme. Dobre, dole. No.
krok. Vole, to mi ho vyžral. Počkaj. Vzadu. Vidím ho. Kdo dostal nok? Dobre, idem ho revivovať. Kámo, ja nemám ani jednu zbraň nabitú. Kde je? Ja to neviem. No nič, kámo. Wow, kto ho trafil? Tým, že ak si s tebou môžem zahrať, pošli mi invajta. Slepica! A je dole slepica. Hej, inak tuto blízko sú bossovia, poďme. Nie, dneska tento víkend to bude mať zapnuté. Takže dosť te môže dať invite, ale tento víkend za... Dole? Nie, nepotrebujem, mám plno. Ja idem po nábojoch. Dobre, Team G. Teď jdeme do toho trezora, ne? Rohlík, čau, pošli mi invite. Keď skončíme hru, potom vám to všetkým popodru. V zóne akurát. Keď si bez úhonu? Hej, tuto je pre... Ja, labili. Ja dier, bro, pošli invite. Dočkaj, tu sa fajtilo, tuším. Áno, fajti sa. Sú dole, sú tam. Ja idem dole. Sorry, ti nič nemá nabité. Dole? Kámo! Dole? Volodom jeho vyžral, díky. Volodom pampy mám. Ten, kto používa ten granátomet, tak tu. Chlapci, tu z vrchu volodom pálí. Banana! Dole? Okay, fajn. Dole. Jaký máš meno? Abakaz 1. Chlapci, Luci, berte, mne ide len o náboje. Okej. Okay. Dobre. Ideme na ostrov, poďme na ostrov. No, možno. Hej, a zapínal už počul. Hovorím, že každý si zahrá, že nehrám naposledy. Kubík, o čo ti ide? Kámo, ja som došiel od tú brokovnicu. Chcem vás, Máťa, by som vás dal, no. Taký poznáme už. Plná huba rečí a skutek utek. Máme to vyskúšané, neboj sa na druhých. Chcete niekto tu mi... Kámo, broku mi nehaj. Nie. Dobre, chlapci. Ďalšia zóna je tu. Kto to letel? Tuto pod Abakasku, ale dole. Á, už som zbehol dole. Rohlík poslal si, dobre. Keď skončíme hru, potom vám to poprosím. Kde si všetci, ja musím byť peší? Au, ja tam dobehnem. Mám. Však, ale vy ste všade inde, hej, rozlezení ste, jak pavúci. Okej, Rohlík. Za mňou zaka. Nie, za zimný bajom. Bože, nenávidím ten zimný bajom. A ty, vypadá to blbie. Tak tu sme už boli, neboli sme tu. No, tam ne, ale zostať tuto, lebo tu typko. Okej, Jakub, čau. Chlapci, teraz tu máme menšiu mexickú plichtu. Dáme to, oši. Počkaj, tam fajti. Kto? Kde? Tuto. A on je tam sám, prečo tam sám? Rift. Lendia, tuto. Kde? Tam asi. A počkaj. Tu sa strílalo. 29, tam Lendia, tam hore. Ty tam nejdu sami, idem za vami, okej? Tu sú pri mne, hej! Tam je na strome! Idem. Roli už obaka si najlepší, díky, ja si to nem... Poď za mňou. Počkaj, tuto volade beha. Kurňajs! Ja sa musím healnúť, díky. Samuel, za tebu! Tureta, chlapci, tureta, bacha! Okay. Mhm. No kde si? Kde sa schovávaš? Už sú len traja proti nám. Oni odleteli tým. Nebudú hore? Neviem, ači. Mm-hmm. Tu dole. Idú hore. U mňa. Sakra. Dostal som. Počkaj. Tak ale, to dojde dole. Idem na typka. Tak to si sa rozhodol, Samuel? Z vrchu? Pozor, lajna chlapci, lajna. Wow, vyhrali sme. Jo, dámy a páni, takto sa mi to ľúbi. Dobrá hra, chalani. Poďme do lobička. Ideme do lobby? No. Hamster, čau. Team G, čau.
Petardový pigičaj, keď ma stream snipeš, nahlasujem. Počkať. Meníme koho? Čau, abaka. Jak se máš? Počkaj, počkaj, chlapci, ale volákov vás je tu veľa. Ja som mal byť tretí. Ty máš nick? Sebastianko 1. Počkaj, počkaj. Môj nick. Ríško. No nič, chlapci, uvidím, či mi to zebere. Jeden sa... Ten... Na niekoho klikneš, a? Dáš more options a tam máš... Návo, hore, abaka. Ja je to tuto. Tak tu gorilu teda. Však ja idem aj na tvoj stream. Sorač, kámo, zahráme si na... Dobrá hra to bola. Môžeme dať sklady. Ríško, Sebastianko, potom... Ja počkaj, chalani, ja som na to neakceptoval. Sorač, hej, máte to... Hej, abaka, počuješ ma? No ja ťa očujem, ty mňa očuješ? Jojo. Ááá, paráda, takže ideme. Ready, hoši, ready. Team Rumbly, nech si dať sklady. Patroli a tam daj sklady. Áno. Ale dojdi ti to. Abaká, jsi ready? Já aj sorač, držávám. Pardon, pán. Oh hell no. Abaká, čo ťa viedlo k tomu, aby si hral Fortnite? Čo? Čo ťa viedlo k tomu, aby si hral Fortnite? Fúúú, kámo, každý to ospieval, tak jak... Čo, ty si nevidel moje prvé videá, jaké boli Fortnite. Jako je niečo som videl z TikToku, no. Zaseky. O to, vyhráme toto. Koľko vás je tu od MG? Kto je tu od MG? Ja tiež, ne. Ja. Aj na díky za mne, kde je s tým? Sorry, teraz som si to všimol. Díky za giftíky, tým ostatným. Sorať, nevšimol. Hej. On je dobrý. Kámo, dobrý streamer, dobré videá ma odporúčam. Jakože ja som videl jeho stream pár razy a raz som sa na jeho zastavil väčšinou, ja ho pozerám väčšinou na YouTube. Môžem povedať, že dobre streamy. Ja nepozerávam vôbec videa, ja čisto iba streamy. No však to je jedno video, bez tak on ze streamu robí videa, takže oni vidieš. Ja viem, ja som kúkal od neho dokopy tak 3 videa na YouTube, hej, lebo tak tie ma zaujímal. Ináč akože dobrý. Kam ideme? To je jedno, označte to volade. DSS tým to takto nefunguje. Poďme sem, máte na ten hrad, poďme. A nepôjdeme sem, lebo tu môžeme mať dobrý loot, keď nájdeme legendary. Tak abaká z Liberty. No ja už som vyskočil, takže chlapci, tam kde sa to označilo prvý raz, tam padá. DSS tým, ty sa, ako ďakujem ti za donaty, ale takto to nefunguje na mojom. Poďme sem. A kde idete, však ja idem tam, kde sa to označilo prvý raz. Ja tak počkaj, teda idem za abaká. Pane Bože, tak už nie, aj tam idem tam. Máte, ja som menšmena moderátora, paráda. Ja som abaká z USBS car. Čo si? SBS car tvoj. Môj SBS car, nemusím mať SBS car. Dobre, deli, už som si dolámal nohy a to sme ešte len začali. Inak, vôbec nenašli to. To čo je? Našli ste. Našli? Lebo ja som našli, že ako abaká z vyhadzoval. Ja, no ale aspoň bol ako... Abaká z tu máte sem gečko, keď. Mám volače, nehaj. Som musím teraz nalútiť, lebo som si nohy dolámal, zase. Tuto je... Aha. Michal Kašpekovi, čau. Hej, popoďme sem, popoďme sem, popoďme tu. Juuu. Počkaj, ale... Si zlaté. Okej. Zlaté? Zlaté havogajerko. Kámo, ty si lucky. Chlapci, vy sa jak vyznáte v tých zbraniach? Som išiel sa tam na lúti. Nájdem shotgunu a budem celú čas pri abazakovi. Tá abakazovi, tak. Ja si si jazyk dolámal. Asi no. Nevadí, stáva sa. Poďme chlapci, voláku, ja ste dobrodruh, už mám nič nalútené síce. Školný hobby na TikTok, môžu s vami, kámo, každý môžem, bánte na to celý víkend, celý... Sice volado bude nasraný, volačo... Nie je v mojich silách hrať so všetkými, tak... Však tu nič není, kto to som označil? Samuel, kde si? Dočkaj, my sa ideme ubiť. Kámo, títo emotikony sú na... Môžem, skočím na kapotu. Ja nemám žiadny poranný loot. Ej, čo robíš? Som si našiel pičičky. Prestaň! Prestaň! Musí jak zetriť do zlatého. Kde idem? To tam je mania. Ja som mal grešpený. Kámo, zeberte mu oné vodičak. Kámo, ale takto jediný dospelý tu je abakas, takže... Kde je s tým? Prosím ťa, nespamuj. Prijímam... Prijímam invite, keď dohrám hru. Takže pohode. Klídek, áno, klídek. Kámo. Keď radíš auto... Kurník! Samo! Ja je tak, on tu je dosť... No už dávno, kámo, dávno. Aha. Jako? Ale tak je to troška divné, víš, keď ma sleduješ, že si fanúšik a... Teraz si zeber, že robil by som voladel, ne? Zraz a ty mi povieš, že...
Dobrý deň, môžem sa vás volať čo opýtať? Tyko, to by bolo troška divné, ne? To je slušnosť. To by bolo troška divné. To je slušnosť, ale toto, čo sa teraz opýtal, tak je akurát tak sranda. Z neho srandu robí. Pokiaľ je to sranda v rámci normy, mi to nevadí. Ale sranda v rámci, keď ma volá do nás, naserej chlap. A jak sme sa ocitli v meste? Áno, ty si chodil na moje varení. Ja ani nevím. No tak to muselo byť pekne dávno. Nevieš? Ale to muselo byť pekne dávno potom. Ja som Ježiš, kámo, bože. A ty sa nevíš, čo ne, pripomenú, však to má 350 nikov, kto si to má pamatať? No tak, a tak ser na to, ser na to. Kašle na to, stáva sa, víš, my starší ľudí to už. Ja máme 0 kg, najdeme hantiť. Ja dočkaj, kde, my sme si ešte ani nezastrílali dneska, jasné, ideme do nich. No, super, obo. Dole. Tak. U mňa ešte jeden. Jau. Dole. Ešte volade volado. Okej. Okay. Kámo, toto bola rana z milosti. Ešte volado. Hej, inak poďte sa vylúčili. Nie. Ešte nie. Tak tuto, tuto alebo... Abaka, tu máš fialové... A ty sú lepšie, fialová je lepšia jak zelená? Áno. Dobre, tak je na druhej strane. Lepšie, no jasné kámo. To je najlepšie máš videa. Máš šedú, zelenú, modrú. A fialovú, zlatú a mytickú. A exotickú tam. Áno. Bez tak to zabudne, to je jedno. Niekto náboje... Ja, počkaj. Ja mám, poď si zobrať. Poď si zobrať. Na, tu máš. Lebo ja mám, vieš, taký mytický. Jako vážne? Samo, vážne? Hej, peci môžeš zobrať, hej? Tak ideme na 20 bombu, nebo jak to je? Tak ja neviem, je už 51 hráčov, ten či sa... No tak ja idem na 20 bombu. Boli by sme nachystať pascu, volade, čo by? Najprv... Mne sa včera podaril, víš, aký kúsek? Ja som nastražil turetu a chalanisko išiel po mne. Jo, to som videl v tom kriku, že si... Aha. Vidia aj klipy. To som ho nabláznil. A potom ja som tam včera bol. Jak vrana. Dajte pozor potom na aby vás... No, však toto. Kámo, víš, čo teraz... Na... To je pán už na ochutnávky. Mal by si ho pozvať do videa. Chlapci, vy ste kúkali moje videa. Ty kokso, tak to by som... Zavašil, hej? Dočkaj, tebe som nedával aj moderátora náhodou. Áno, lebo si ze mňa chodil, vôbec si nepísal, tak ju asi vrátim naspak. Ja počkaj, jaký, tak ja, my ty si nič nepamätáš, kámo, to mi to... Včera si mi to písal, včera si mi to... Poďte si mi v lajku, Lepokas, poď. Čak ani ja som nestreamoval cez prázdniny, ale dám ti potom naspak. Nie, cez prázdniny som nestreamoval vôbec. Tak potom, prečo si mi to podľa? No lebo som nevedel, lebo si ze mňa chodil. Aha. Chcete? Nie, to dám Abakazovi. Hej, ja by som mal zlaté. Samo, potom po streame, až nezabudnem, tak ti vrátim moderátora, dobre? A prepáč, víš, my starší ľudí zabudáme to, neviem tak. To vrať Abakazovi. Nepotrebujem, ja mám všetkého plno. Ja by som musel... Bountynu. No tak poďme na Bountynu. Peter, čau. Ja idem na nich, okej? Burger, Ann, Soraj, nevšimám si chat, Soraj. Tam bude lepší ľud, než modrý. Kde ste? Na Bountynu ideme. Troška zrozumiteľnejšie. Ideme na odmenu. Ja som kapa niekde zorientovaný momentálne. To máš na mapke taký žltý kruh. No na minimape máš taký žltý. Ja to vidím, vidím to. Ale kým vy tu prídete, tak všetci budú mŕtvi podľa mňa. Nie sme tam. Ok, už nemusím. Vybavené? No, tak nejako. Super. Čaj, typek? Ja nezlom si nohy! To bolo tesné. Ja mi označ, že kde je, lebo niečo. Aha, ok. Chlapci, ale však vy neutekajte. Do vás ma naháňať. To môžem. Kámo. Je pred tebou asi ďalších 10 ľudí. Ináč chlapci, nestreamujem dneska naposledy, ešte nedel. Takže s kým bude môcť zahrať. A vidím, že... No však tu nikto není. Však, lebo som ich zabil. Ja som sa... Ja mám už 9 kg. No vidíš, aj ja len jeden. Ja som hunter. Hej, Abakas. No? Tam je slurp truck. Ja po tej... Dobre, tak to má byť. Idem preč.
Dobré. Abakaz zajtra... Neviem, či budeme zajtra hrať spolu, lebo je tu pár ďalších ľudí, co zahrať, takže rád by som to prestriedal. Ale určite to není posledný stream takýto, takže chlapci, nezúfajte. Jajky, zóna ide, dočka nie si zaplávať. Mega si to bude. Tuto dobrá vodička je, fajnová vodička. No, studená, poriadne. Aj, ako? Až víte, čo to znamená. Ale však my sa frumbotáme okolo mesta, chlapci. My sme si dali kolečko. Zóne sa niekto fajtil tým smerom. No, tak pojde. Jango, máš nový PC? Nie. No jednak, Abakas, koľko stal tvoj PC setup? Ako komplet to zeš... No, áno, že... 1200 eur. No ale tam máš dva monitory, klávesni... No áno, ale pred tromi rokmi. Tam však zase to brigadovania si ten Samuel nezarobil. Hej, Abakas, keď sa vrátim, tak ti iba na... Chlapci, toľko tu vidím typkov, že možno budeme mať aj 30 kg. Chalani, keď mi chcete písať, tak mi píšte na Discord. Ká, kde sa ja motám, však tu nemám nikoho. U mňa je celkom dosť typkov. No, ja vás snažím dohnať a nie sa tam do... U mňa sú aj dve rodiny. Však, ale ty si 10 km ďaleko. Však ja hantím. No tak ale takto sa nehrá tímovo. Kámo, všetko o tímovej práci. Aký je Discord, keď klikneš v profile na ten link, čo tam je, nájdeš tam všetko. Discord, YouTube, TikTok, všetko tam nájdeš. Jeden má crack. Ďalší tiež. Potom bacha na záda. Hej, ja ich idem odpadli, idem odpadli. Ešte dobre vedieť. Celá sklada. Má crack, 21, nemaj. Kámo, takto sa strieľa z brokovnicu na ďalku. Fighting. Ha! Dole. Hej, čo je, toto sa mi neľúbi. Kde si? Paráda. Čo dole, si pozor na hápka. Nejka moja umrla. Máte niekto healy? Mám. Do zóny. Ďalší dostal krk. Napísal si na Discord bodka, dobre. Nie, to je môj. Come on, tu máš fialovú. Chlapci, poslali dvaja proti nám. Že by zase výhra? Tak tomu ver. Ale pr... Tu sú. Kamo, u mňa. Aha, to mi poslal zabil, poď. Kamo, to čo tu postavil? Zabil ho. Poslanky vám si vedeva kazov. Nice. To díky vám, chlapci, radička. Koľko máš korunko už vinová baka? Toto štvrtý. Alebo tretí, toto by mal byť tretí. Dobre, do lobička. Ideme potvrdzovať žiadosti. Takže teraz chvíľočku neposílajte. Jo, za chvíľu. No však to ja iba pôjdem alebo... Chlapci, ale prestriedáme to. Teraz pôjdu ďalší. Popotru... No tak nejako, toto bola moja prvá hra s Abakazom. To si ty táto kočka. Jak... Tak to dievča. Tá. Ja hej, rúžové. Ja hej. Dobre, zoberieme koz. Chcem ti pochváliť profilovku na TikToku. Ďakujem. Do to ste hrať oné, dočkaj, rohlík, si tu bol skore, jak kde. No dobre, odbor daca. No tak poďme na tretí win teda. Oh hell no, napíš mi tvoj nick, ty si tu tiež oné. Dalibor, nie Dalibor, pane bože. Oh hell, áno, nick. Tak vyberem ešte tu takého náhodného. Nie, pán ťa. Tak poď, DS team, poď, potom pôjde rohlík, ak si tu... Chlapci, ale píšte mi niky, aké tu máte, neviem, oné tuto, jak to mám ja vedieť? Nafigu sa to hľadá, lebo mi tu vyletujú invitey. DSS, píš mi tvoj nick tu, invite. Mne dal ešte tu taký friend request. Tebe? No, mne dal friend request chlupáč. Dobre, poď ty. Hej! Zmeni team name. Čest. Kto je to? Rohlík, poď, máme tu ešte jedno voľné miesto. Stíšte si chalani vole, keď bolo sa učím dva razy. Voláte sa učím dva razy chalani, stíšte si tam. Drvepni, stíš si Abakazovi. Chalani, dáme pauzičku na taký 5 minútek a ideme hrať, dobre? Ok, dobre. 18:25 som na spak, tak zatím.
No, takže napadla ma taká vec. Napadla ma, tak by sme dať oné. Čo toto? Čo ja tu robí toto? Zmeňte to. Napadla ma taká vec, aby sme si to spravili troška zaujímavejšie. Tak oné, budeme vyskakovať tam, kde na zadek autobusu, tak budeme vyskakovať. Čiže tam bude najviac lidí, tam bude najviac zrušo teraz. Môže. OK. Takže to znamená, že každý bude lapať všetko čo... Čau, Kristián. Čo je? Prečo nemám noc? Zas čo je toto? Prečo nemám noc ready? Musím dať voľakomu lídra, nemusím dať. DSS, ty tu budeš. Čo tak máš? Dal som ti lídra. Á, fajn. Ja to prečo takto nebo... No, pozri. Zas som líder a zas som neniž ready. Koľko bolo víno? 2? 3? No, máš. A, drží. Vypadá to dobre. Takže chlapci, padáme tam, kde padajú ostatní. Zadek auto. Kámo, víš čo? Ušal som, videl som pár videí po Fortnite. To. Moje... Staršie videjka si pozri, ty prvé Fortnite dole. Staré videa. No, první video jsem viděl od tebe, na ty vole, že zasraté zase. Tak to bude. No to bylo jedný z těch prvních hier, ano. To jsem tež viděl jako první. To bylo jedný z těch prvních hier, ano. Chlapci, ale vy máte velké levely, to je... Počkaj, jdem ti volat. Já, nedá si už. Pěkně, aha, 3. Takže budeme mít silný superov. A v jeden den, to je jeden dál, pěkně. Takže skáčeme, ryď autobusu, dobré? Sledujte si to. Sledujte si to a ideme. Kámo, tu bude jak veselo. Prečo skáču za všetci tu? Ideme tam, kde je to označené. Tam som ešte nebol. Kopu hračov. Kokso, tu bude jak veselo, hej. Kto má první zbraň, ten má vyhranou lokaci. Áno, ale aby tu bolo toľko zbraní, vieš. Hodne, hodne čestne. To jak tak rýchle padáte, hej? Sebe a... Aha, a kde ste? No. Aha, to viem. Už sme tam boli pár razy luk. A to už aj ide zóna, ty. Dole. Ja bych šiel potom už do trezoru a bakať, pretože... Aha, počkaj, ja tu mám teraz zabavičku s robotom. Aha, boze u nás vrchu. Dole. Máme kartu? A boze už skoja bakať. Ja už mám kartu. TSS s tým neviem asi do 9. Uvidím, jak sa mi bude chceť, jak sa mi bude dariť. Kurník, ja som tu zablúdil. Vedem tu vykopu cestu ven, potom až môžeme rýchle utéct. Ty kokso, kde som zas vylézol? Počkaj, snažím sa. Tu tam rakes tak za sebe sa. No to ja oni nikdy nevím nájsť. Tak zašité. Lepšie to bolo, keď to dali v hente onej sezóne, onej. Keď to bolo... Tam pod tým mostom. No jasné, že si hádam stihne zahrať. Juuu, tu je melá. Čo je teraz zóna? Ale teraz by sa mali do zóny, papšajti, ne? Mám ešte zónu, tu je tá bountyna pri nás, ktorá na nahoře bieha. Som mi možno šiel aj pušnúť. Označilo toho trpka. Najdu pušnúť. Ahoj, hraješ Rainbow Six Siege? Nie, kámo, nehrám to. Naše bountyna dead. Chlapci, však ja nestíham zírať, hej, kde ste? Sme vylezli. Havaka, zájdu za tebou. Čo ti fúka to, akože, jak hľadáte, hľadáte tých... A ja niekto tu je, ale na to bude, no. Ach si, ja sa ti budem držať za predelu. Kámo, to do toho púšte tú muzičku. Tak vykradne, tak sa vykradne trezor, to sa tam odskúti. Zachránil som ti predel. Díky, není zač. A bakka, si chceš Big Shieldy? Koho? To sa dá jesť? Ja, dej to, si toto. Malé šilde prvne malé šilde. Ja si dávam veľké, ja si nedávam. Ale bych poznáš ho pušnúť. Chopatá okurka, kámo, pre tebu ako nesmím ti nič. Výborné, toto som potreboval. Chopatá okurka, nesmím ti nič slubovať, ale pre tebou asi ďalších 5 alebo 6. Nemám raketu, ale mám malú náboju. Do všetkého. A prečo mám onu? Víš to? Nemusíš mi vyhadzovať, ja si po ceste naberem. Zobáte, bateme. Vyhajte bountena. DSS tým, teraz si mi povedal po 40 minútach. Teraz po dvoch hrách, tak sa rozhodni, kedy ste žili. Niekto tu dopadal, to mám tu. Dobre. Budeme tu kempovať. Typek landí z rybu tu roz napade.
Budeme tu kempovat. Jo. Tam ještě ten. Mám to na mám. Sorry, musel jsem to. A, ještě. Musel jsem to vyzkoušet, sorry. Sorry, nedalo mi to. Jo, na střeše, vidím ho. Pednu. Já letím za ním. Dostal 30. Letím raketou, pomoc. Jo, vidím ho. Tam je s autem? Tam s autem přijechal. Kámo, ale to ono je šmíka. Jeden knock. Nice. Tu raketou letí. Knock, dostal hlavu. Tě lama. Nice. Robot dole. Jo, toho bossa by bylo dobré zabít, no. Další robot dole. A jedem po bossu. Nice. Boss je dole. Ta bountyna na porod zdrhala se zase vrátila tam. Ona tam bude podle mě rebootovat. Čo to? Koliko si dal kilo? Já ani jeden. Já jeden, dva. Já ani jeden. Já jsem to zabugoval u toho. My jsme tam nedali ten klíč, my jsme nedali klíč od toho. Opřímně je lama. Tak my už máme dvě lama, už jsme pán popelnica, čau. My jsme juicyky. Ty back při mě? Ty back na drumka? Běžím. Co není on? Zdrhnul? Brian revival. Kámo, já jsem tu zavlodil mezi ladovcami. Já zpátky. Ne, fakt? Chceš pomoc nebo dáváš? Já si jdu zpátky pro ten granátomat. Podrám. Ej, ty psi, při mě? Pade, ale vůbec nevím, z brutal bestion. Je fakt, že oni z brutal bestion střelil, já zkusím snipu. Kde si jich vidím? Někde na mojím pointu, někde, jo, aha. Na kopcu. Ještě z druhého kopce. Minus 60. Dostal 120, to na ten kopcu. Chlapci, to je adrenalin toto. Kopat ta kulka. Tam je hore na kopci. No ano, trafil ma z hora. Běžím pomoc, vidím ho. Tam jsou hore na kopci, na demu. Já už jdu, běžím pomoc na kopec, jestli tu ještě něco teda. Tam jde, bacha. Astri, bacha. Adam, bacha. Jak to, že tě neuvidí? Jo, vidím. Hází tu ratu. Máš, dat. A baka, co máš big shot? Jdeme na ostrov? Tam pojdu všetci teraz. No, tam to najvíc fajte. Tam je mytická brokovnice. Nevím, mohu, tam by se zase vystavil. Sprinty. Pojďte tušit si, až to rychle obsadíme. Minulé máme zepálili z hora ze strechy, tam kempovali. Chalanisko tam dá onu. Já vím, zjistil jsem, pálil po mně. Tebe fialováme je venka, kdyby tak padala tacka. To... Ty vystrelím. Ne, přes epik. Tu padla tu rata nebo napadla špatně? Ale aby som to mal vyšperkované, že aby mi to nesekalo, tak to ide cez epik a booster. Aha. A ty máš nějaký pracovní počet asi, že? Nie. Aha. Len ja som to púšťal, že bez boosteroidu a mne to strašne seklo. Som našel službu, že boosteroid. No to tehdy byl, ty, ne? Áno. Áno. Hej, presne tak. Ja mám godlu z lepšího. Jako budeme tu na nich čakať, lebo... Máme porad zonu. Máme high ground. Ja bych tu čakal. Ja si tu dotažiť ešte ten trezor dole. Tým, či však ty si mal ísť hrať, nemal si ísť hrať. Tým, túto hru si mal ísť. Lenže nevedel som nájsť svoj nick, prepáč. Však to do trezoru zapojte. Náboju však. Chalani, neposílajte mi teraz invite, popotrazujem po tejto hre. Niekto riftnul. Ale nikto na ostrov ne. Tak lebo asi budú vedieť, že tu bude volo dočakať. Zase sa asi 100% nesekl raptor nebo pekla. Jo, hej, zabiju. No to vidím, no. Toto je raptor nebo slepica? Slepica, chlapci. Space astronomy, čau. Ona bude nekonečná, lita, dokudy nezabijeme, že asi. Ja som jí dal jeden. Ja som tež přešpřed. Dadadad. Chlapci, strílajte slepci zo stroba. Jo. Kuka, pojďte so mnou, je jasné kámo, ale musíš vydržet. A však hlavně není poslední fanošikovský stůl. A Bakas bus někdy v Jablunkově? V Česku? V životě jsem v Čechách. Aha, letíme do zóny asi pedo. No, budeme muset jít dole chlapci. No. Proč jsem nevyužil ne a zase... Já to... Zase to musím jít posunout. Mě tež střili. To ještě... Skuť. Kolik? Letíš tam? Já tam jdu pomoct. Tam navel. Že spáva niekto střílí. Dobre, tureta vybavená. Tu je, nekaj. Jo, vidím, dal mi hit. O, dostal hlavu 80. Dead. Nice. Dobre, to letím dead. A jo. Vy ste kde? Kámo to... Abakas, jdeme pomôcť. Vola...
No. Vďari vaj v nama. Volado ma oklamal na onom, ja som si myslel, že si to ty oni. Dočka, nemám taký skin. Je tam taši od nělou typku. Vyder buďka, nice. Můj Merkel a Bakaze rebootnout, jak je ještě kde. Chlapci, poposílajte invite po této hře, vám to potvrdím všetky. Ale už nezahrám to ze všetky. Party můžete být 16, ano, ale on 4 hrať. Matek? Nice. Chlapci, už ani nemusíte, že tu hlavnou chce len páti, už len jeden je tam. Nemusíte. My tě rebut nemáš, si ještě zahraješ. Potom poslední dva proti nám. Abakas, sleď dole, tě nakopím nějaké zbraně. Tady máš... Kde jste? Díky. Letím. No, já jsem dead. Tady je. Čím je? Ještě jeden. No ano. A nevadí. Škoda. Dobré. Nevadí, pohodě. Abakas, díky za hru. Pohodě chalani, díky a já. Team G, píš oné. Abakas, máme se livnout? Počkaj. Nenašlo mi ťa. Dobre. 25. Tu, já jsem. Ondr mu násere sa, keď ťa vymením za chlopu. Ne, mě to nevadí, já se livnout. Díky za hry. Pohodě. Kopal ta okulka. Pojď. Daj mi invite. Ale mi najprv na... Daj mi invite. Dobre, ideme hrať. Jste tu? Čau, šák, šúter, čau, ináč čau. Jak vyberám hráčov, no to dojedu na stres začiatok. Postupne ja hádam, jak si ich pa... Ale asi by losovať bod. Lukáš, Cefi, Zagib, si... Chlapci, vy máte jaké vysoké levely, hej, vy tu mastíte od rána do večera? Chlpatá okolka není ťa počuť. Však, zadaj si Abaka z 1, vyhľadaj si ma. Paprika 123, kde je môj kámo, však poradečku. Ema počuť? No jasné, už teraz za ne. Len si daj tichší môj stream, lebo sa budem očuť dva razy. Abaka, zveber lokáci, kde letí. Dobre, vybral som. Já jsem to teraz označil, já jsem to normálně ztratil. No, jsem hovoril, že se to dají tichý. Ježiš, já jsem padl daleko. Abakáš? No, zajtra je neděla. A nedělí se nedělá, ne? Abakáš, chceš prosím, že to ježí. Tlumenu pošť. Hned při vás, len já jsem... Čo to do? Abakáš. Čo je? Halo. Tu máš pistolku. Pojďte sem, tu máme, ideme džombať. Sím, kedy bude Valorant, vidíš kámo, na to som aj zabudol. Chlapci, je sa healnúť? No jasné. Rudix bol moc akčný. Kámo, tu hráme tímovo. Nie každý sa... Je, pôjde, všetko. Rudix má hodinu tanca. A pozri, čo robí, pozri. Díky. Lukáš, Cefi, po tejto hre, po hre, príjmam invite chalani. Po hre. Potvrdzujem to po hre všetkým. A chlapci, keď chcete hrať, treba mať odber u mňa na TikToku, na YouTube a zdieľať tento stream. Bo všetci chcete hrať a pre stream nespraví nido. Knock. Jedet. Kámo, dobré. Dead. Ty kokso. Dead. Málo nábojov. No čo si mi to vyžral, hej? Lukáš, chlapci tu majú stovkové levely. Takže ja som tu taký puberťak medzi mazákmi. Nice. Janko, čau, môžem zahrať. Chcete jedno to nové granáty? Čo to? Chcete jedno to nové granáty? Dobre, ale však po... Čo, fanúšikovci? Počkaj, ty si R6. No. Chlapci, potom sorry, že asi nebudem pamätať vaše nickname, dobre? Webhead, čau kámo, teba som tu tež pekne dlho nevidel. No, snažím sa to učiť pomaličky, plat maličky. Yes. Tak som to hrával aj offline. Za chuk bude dávať cheaton, jak mongrel. Dúfam. Chlapci, nedúfajte mu. Áno? Jak dlho vlastne hrať? Jako aj s prestávkami, alebo bez prestávek? S prestávkami... Ja to hrám len keď mám čas a keď mám... A nervy to. Ale to si... Ideme. Si ani nezahráš. Ideme obsadiť tú väžu. Čo to je? Myslím, že tam Vlado dojde? Ale chlapci, zóna ide. Nevadí. Áno, lebo to hrám cez boosteroid. Po... Tak si to zlaté R-ko. Nechceš turpy, aby... Na čo sú mi?
Máme to je nejlepší heal. Ale já ví. Já mu to radši zoberem. Ale však ale nemusíte mi nosit věci, já si nájdem po cestě. Však já vím, čo na čo je. Dobre. A keď nie, no, tak voľa koho sejmem dole. Môžem sa odvesť? Konečne sa. Díky, doma zhodil dole, dík. No. Tam? Ja idem. To sem. Mám málo? Už hral. Aha, nemám náboj. Tady ešte jeden. Tá petardy. Áno? Ja sa snažím dostať k vám, ale tak... Vy ste hore, čo? Nie! Neschnap sa zase ze stromu dole. Wow. Dead? Nie, stále žijem. Nice. Jako to rýpeš, ano, rýpeš? Už ti hovoríš, že ja si nájdem hýli pod... Jdeme vzhůru do oblak. Dočkaj, tu bol voľaký quest, nebo? Nemáte niekto naboje do SMGčka? Dík. A čo ináč, chlapci? Good. Ale čo je zle na tej škole? Ja som ju miloval, keď som tam nebol. Ja som miloval školu. Tam, super. Kámo! No, trochu kaštom, bro. Dostal? Please, ja, bodečka, poď, však čo hrám naposledy? Pane Bože, zas, tak, Bože, detka. Au, ja nejdem okay. Na ostrov. Auto ne. Autičko, brum brum. Má, málo mám. Bacha, dalo, wow. Auti, tak má snipu. Pozor. Že ja som padol dole, má, bože. Au. Krek. Dík. Ideme hore? Tak já jsem tu. Někdo tu je, někdo. A tak ne, za náma. Někdo je. Tureta. Top. Jdem tam. To jsou korunkaši. Tureta jsou horší věci. Do psí hřitě. Nemůže mu rozebrat se, když to tu plazí, nemůže. Já taky tak to ukonuji. Kámo, ty si jak zlikvidoval, hej? Double. Pojď vednu a bagas. Daj si. Kde ho ideme rebootnúť? Typkovia dolu idú. Drhá bráško. Kto potrebuje oživiť? Ja drhám. Volá to ide na motorke, kto je to? Motorečka, hlupa. Dostal som snipe, dostal som snipe. Kde je to auto? No jasne, on je tady. Za tebou a bagas. Odkiaľ snipe po mne typek? Sa mrtví. What? Odkiaľ? Ja, od ostrova. Ešte žijem. Hej, psa. Hej. Ty kokso, to čo bolo? Kámo, tak. Potom chalani, sledujte YouTube, budú videá z toho, dobre? Zoberte mi kartu, plus. Kámo, to je dosť blbá lokalitka toto. Kde ťa potom môžeme riť? Idem, ale neviem, či to stihnem. Kámo! To stíha. Nemá nikto náboje. Jo, mám, počkej, ja zabijem. Kokso, ešte som si aj nohy zlomil, dobre. Tam hore buky. Idem. Musíš asi kde si inde. Bacha. Kámo, keď čo dostanem headku, tak to skončil som. Viem. Dobrá, že stihol som to. Gandalf, díky za ružičku. Nevadí. Díky za hru, Abakas. Pohode, aj na budúť. Abakas, máš ešte jednu hru? Teraz ide hrať... Volado sa vyvníte a ide hrať... Bodka ide hrať. Čau a díky, že si tu bol. Máš tam ostať, Abakas? Bodka, pošli mi one, že sa chceš napojiť do party. Abakas? Taký ten paprika mi dáva invite, že či teda môžeš hrať s nami. To. On píše do chatu, neviem, či vidíš. A chceš, tak môžeme hrať aj s ním. A ty ho máš aj, že ho volá, či spod je tvoj kamoš? Ja mám vo friendoch. Ne, ja budem. Okej, nevadí. Čau, paprika, SK, alebo máš potvrdené? Ja ho imajtnem. To je paprika. Áno. To je paprika. To je to paprika. Vydržte chlapci, potvrdím vám invajty. Dobre chlapci, dáme 5 minút pauzičku. Dobre. A za chvíľu som naspäť. Okej. Abakáš.
Tak čo, ideme na ďalšiu hru? Môžeme. Môžeme. Dajte si voľa do tichší oný stream, očujem dva razy, chalani. Ako? Dajte si voľa do tichší stream, lebo sa očujem dva razy. Ja som si len to ticho. Ja to mám na stupoch, pretože... Abakas, toto je pre teba. Ooo, díky. Talizman Filip. Kámo, nie som syroviny na varenie. Elka Kutová, Abakas 1, napíš a nájdeš ty mňa. Pošli mi invite, invite potvrd... Elka, napíš Abakas 1 a nájdeš ma. No, máme tu lobíčko. Abakas, teraz to pozabíjame. Čo? Všetko, všetky? Áno. Dali sme, ak pošleš, tak ďakujem, ale nemusím. Kam ideme? Neviem, označte. Nejdem. A to je obľúbené. Či? Každý označuje, kde si inde. Tak, a ako, kde mám skákať teda? Poď s nami, sa budú bez čo. Nie, toto je Jodidová lokalita, ježiš, ja nenávidím ten. Nenáč chalani, sledujete Jodida? Ne. Nepoznám. Tak si pozrite jeho streamy, on tiež hráva, oné. A Zetrix kedy pôjde hrať? Neviem, netuším. Zetrix mačil... Dám ti niečo, Abakas, počkaj, len zabijem typka. Ty tam máš už pár ťakov, voláky. Pozor, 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 Abakas, ide to tebe, ide to teba, ide to ku tebe. Kde? Tak asi nejde, neviem. Tak poď dole, tu budú zbrane. Pozor, pozor, pozor. Knok. Abakas, poď sem. Ty poď sem. Idem. Tu máš darček. Nice. Dole. Chlapci, berte všetko, čo sa dá. Chce niekto? Čo tam máme? No čo, nejdeme. Počkaj, tu volá, čo máme. Čo tu máme? Baltínu? No. On bude tu blízko. Jako to ešte budeme musieť aj hľadať? No. Tak to je pekne na figu. On tu bude desi. Ale aj zóna ide pomaly. Ale my sme v zóne, neboj. Zoberme. On je v tej novej lokácii, neviem. On bude tam hore, neši. Určite. Asi. Tu je banán. Necho tam na bakas prešla tu. Večo? Poda. Viem, no tak poď. Večo tam nemám ísť. Nok. Tu je napínavé jak. Pozor. Chlapci, nebíte sa v tom čete, však každý si zahráš a nestreamujem naposledy. Tu je si predo mnou. Kde? Tam je na onom. Tu sú dva typkovia. Knok. Knok ďalší. Dead. Dole. Dead. Vyžral som ti ho, sorry. Máme 10 skillov. Máme bomby. Prím na NPCčko. Máme do trezora. Máte kartu? Nie, ale mám. Pokýtam, aby sme zabili bossa. Není zač. Za vami. Máme kartu. Čisto. Tu dole, dole. Poď. Ahojoj. Poď, poď, poď. Máte niekto kartu? Chlapci, ale ide nám ona. Nevadí, nevadí. V trežoru sú hýli. Poď ku mne, Abakas, rýchlo. Prečo? Poď tu dole, poď tu dole. Počkaj, ja tu mám menšiu plíčku. Dávaš to. Dole. Jako vážne? Ja ti ich načnem a ty ich dojdeš dokončiť. Prepač. Pohode. Dobre, poďme hed. Poďme preč. Rudik, som ti zaprdelu potom. Kámo, ja umrem. Poď sem, poď sem. Rýchlo, rýchlo, neboj, neboj. Neumreš, nehyb sa. Ja mám sprej svoj. Á, dobre, dobre, dobre. To to ľakal. Haha, kámo. Ide, no na to som. To je adrenalín, chlapci, to je adrenalín toto. Poď rýchlo, Abakas, počujte, že tá, ne. Poď do auta, poď do auta. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Nebaj, šoferuj. Poje.
Lukasko, však není posledná hra. Po této pojdeš ty. O, rychle, rychle, naš. Pojď, jdeme. Pekne, burger. To je jako, že tak si ho vytočem. A rychle, kým. Chlapci, naskakovat za jazdy. Čau. Ja, Bajte, jaká si tu nehal, hej. Po, jdeme, pojď. Chce, nemám již oferovat, já? Sadajte do auta. Požera, abaka, zlobo, zomreš. Dobre. Nechcete sa odviesť, chlapci? Ty kokso, to čo je? A čem, počkaj, nehybšie. Burger, nehovor mi, čo mám robiť, keď hrám hru, ano. Nedá sa to aj čítať, aj hrať. Dobre, a zapí tú sliepku. A tam máš meso. Ja mám sprej. Tam máš sprej, dobre. Á, do auta, všetci. Hej, kde ideš? Poďte, a rýchlo, rýchlo, poď. Poďme po Zenixa. Kde? Tam je, na boku. Tu je. On tam má typko, on tam má typko. Poďte tam, Rys. To bol iba jeden, dvaja. Prečo ideš v hore? Máme 13. Oh, my sme na ječasi. Adamko, jasné, ale chlapci, je vás veľa, nestíham si zaraz ze všetkými, aj zajtra bude. Takže pekne postupne. Abaka, môžem zajtra aj s tebou zase? Chlapci, nedá sa zaš... Dobre. A nestreamujem naposled. Dobre. A inak si s tým vybaviť, založiť si content kreatorku, tak budem rád, až ho po... No jasné. Budem kupovať. Si budem vážiť. Čo budeš kupovať? Všeličo. Keby urobili ikon si risky na Abakas. Kámo, tak ale to by som musel mať inakšie čísla na sociálnych sieťach, to sa ne... Chlapci, do auta, idem šoférom. A ideme na ostrov? Počkaj, volá to tam padol. On je jeho zabud type. Tak ale ho oživ. A kde je ten typek? Musí ho dať dole? O, dáva, pozor, lebo tu ideš si tým typek ho knokol. Idem Abakas. Ale nie! Z kerej strany, jasne, z boku. My sa zachránime. Dvaja dole. Neboj Abakas, všetko bude dobré. Chlapci, moc by som nemakoval, tam je tureta. No. Môžem ísť. Smok, jeden. No, málo. Dobre, dead. Abaka, ja teda sa zbýmem. Či ja, Abaka zomrel. Dead, díky za ružičky, XP, díky za ružičky. Sorry, chlapci, neskôr som... Pozrieme. Obraz mi ich dali. Slurky. Dobre, ideme čas, idem to, toto. A ideme ho tu rebootnúť? Hej. OK. Čo je? Jaj? Tam, tu sa na ľudí, že si skapal. Jaké špatné slovo. Že ti si skapal. Tam. Kámo, čo si sa ale použil za výraz? Kde si skapal? Tu. Počkaj, tu mám to rade. Easy win. Ak sa budeš snažiť, Abakas. A čo sa nesnažím? Musíš totálne bomby. No, si videl moje videa, jak Ramone. Koľko máš kilo, Abakas? Čo? Koľko máš kilo? Nice. Aj to sa cení, aj to sa cení. Čovači dobu, už to je doma Miela. Nice. Nemal si náhodu dneska vysávať? A ty by si dala baka, že? Domácu klobasu. Nooo. Dobre. Mám 19 kilo a bakas. A ja tu mám ďalšieho oného robota. Dáme 20 bomby. Abakas. Počkaj, ja idem preč. Roboti ma nezaujímajú. Po ňom ide ten boss. Kámo, je to dvere? Dobre, Jesse, Kabakas. Tu máš, ježi, ne. Tu máš niečo. Poď si zober si, Abakas. Ja mám všetko plné, nedávaj mi nič. Ale veď tam je zlato toto. SMGčko. Tu musím všetko prehádzať, lebo ono je. Idem od. Kto má kartu? Ja. Mám klobas. Dočkaj, máme tu Ripala, chlapci. Poď za nami, Abakas. Dočkaj, musel som dať ban. Aha, dobre. Tu sú samé parády. Nevadí. Poď sem, Abakas. Ježiš. Poď.
Kokso, ja sa za to zastavím. Dobre, dobre, dobre. Tu si daj niečo. Tu sa, tu choď. Chlapci, nerozkazujte mi, kde mám, ale začína chytať nervy. A je mu z trezoru. Au, ja počkám. Klídek, je to len hra. Mám auto. Poďte sem. To má auto. Rýchlo. Ja. Počkaj. Ja sa musím, ja sa musím dať hily. No poďme, šoféruj. Dobre, idem, poďte. Poďme. A pokáž? No. Čakaj na darček o pár dní. Na jaký, prosím ťa. To sa nehovorí. Jo, aj dobre teda. A mne to povieš? Možno. Potom mi to na... Nemusíte chalať nič, postačí, že si zahrávam sa. Poďte. No dávaj, šoféruj, ja neviem, čo si skončil. Idem vyzabíjať. Aj. Aj. Takže ja jem a normálne. Poďte, díky za ručičku, aj za oný. Tu sú fajci, poďte tu. Do toho mesta. Nech tu vyzabíja. Jeden dole. Dole. No. Kde je? Počkaj. Takže sa pek. Á, tam máš. No, dead. Poď abakáš, to dáš. Náboje, náboje, náboje. Ja si musím dať slur. Utekať. No tak ale... Abakáš. Už sme sa vezli, už zase mám utekať. Už merky. Kámo, akurát zasta najlepšia lokalita. Výborne. Hej, čo je? Idem ťa abakáš. Nie, začal mi b***. Ideme to? Ja musím zdrhať. Ty kokso, to čo je zas toto? To je nafigu, že teraz si nemôžeš dať lekárničko ani nič. To nedáme asi. No nič, som dať. Dobre, a ja vás asi nemôžem už rebootnúť. Po kokáti, po piatich. Tak asi nie abakáš, sorry. Pôjde. Už to oberá po piatich, to by som zomrel. Pôjde. A nie, on ti verí. On tam ide, šutky, on tam ide. Kašli na to, to nestíhaš, umreš. No. No a ťa aspoň abakáš rebootnem. Chlapci, už len... On mi zoberie kartičku asi. Už len páti sú, dohrajte to. Tak zober mu karti... Dobre. Tak ja vás dvoch rebootnem. Počkaj. To celý squad. Ja som dead asi. Nevadí. Dolopička. Maťo, díky a díky za ružičky, prepáč, nechal som si to všimovať, za GG, za všetko, áno chalani? Môžem ešte s vami jednu hru, môžem s tebou ešte jednu hru, či už sa mám lívnuť? Dosť je vysť ešte, ale, kurňajs. Daj mi prosím ťa, one, zmanažuj to a daj mi... Čau. Hej, čau tie chalani. Čau, oni dáme schválny. Čau tie chalani. Ježi, ja sa tak čistil, mohám. No, ja tam skladím, tak toto nie, chalani, toto nie. Sorry chlapci, ale vyberám ja, o tom sa mi tu zblázni, všetko sa mi to raz stalo. A kuca paca bolo. Sa máme celkom fajn, dá sa, dneska hrám s chatom a už sa mi prestáva dariť. Takže asi ideme poslednú hru chlapci a pokračujeme zajtra. Poďte. Bože, však Lukas, poslal som ti invite, čo to nepotvrdíš? Si sprche, pekne. Čau Zetrix. Akás, počuješ ma? Aj, počujem. Dobre. Čau Zetrix. Daj si tichšie, prosím ťa, môj stream, alebo si vypni zvuk. Akás, počuješ ma? Dobre, počkaj. Dočkaj, ja som tu... Volám ho nejako... Ela Cactus. Fortnite noob, napíš nick. Díky, Maťo, za dvakrát v TikTok. Píťa Irát, napíš nick. Alebo mi pošli invite. Poďme chalani, posledná hra ide. Ešte dvaja. Fortnite Ubalša, ty už si hral pred chvíľkou. Mám hladík. A poslal si mi invite. MG, mám hladík. Pošli mi invite. Lukas Cefi, toto je posledná hra. Tak buď ideš, alebo nie, alebo budeme hrať a zajtra. Maťo, díky za ružičku. Inak, bude to potom na YouTube? Budem sa snažiť to nejako normálne. A pošli ešte raz invite na party. Čau. Kto je tu? Fáze, Lukáš. Edáme zdrá, nebo počkaj, ešte jedna. Adamko, zajtra, hneď sa mi zajtra ohlas, jak začne stream o 5, dobre? No, konečne. Dobre, chalani, ready. Počkaj, to nie. Ne, spode, daj to. Tak. Kompresor, čakáme na teba. Maťo, díky. Hej, už dávam. Keď ti to dlhšie načítava, odporúčam ti boosteroid. A ja hram tu boosteroid. Ty máš dobrý skin. Čo? Ty máš dobrý skin.
Jaký sken? No tvůj, co teďka máš? Jaj, skin, jaže sken. Vidíš, já jsem vlastně... Chlapce, toto je posledná hra. Pokračujeme zajtra. Som rád, že jsem to... No já také no. Ale však to není naposledy, pane bože. Hej, a ty budeš streamovat ještě večer? Třeba v 11? Nie. O 9 končím však, já jsem tu od 5. No už ma riť bolí, taký bol. To som sa nejak dukul. Matúško, Stacho, hráš četom? Áno. Aj teraz no, sú tu chalani ešte. Chalani, pozrite čet. Som pod mapou. Zdravím spod mapy. Za kam padáme? Za kam padáme? Lukas Cefi, volal som ťa, smola. Zahráme si zajtra. O 5. začínaj, pošli mi, napíš mi zajtra na oný. Na Discord. Chalani, označte. Najlepšia sezóna, netuším kámo. Všade sa strila, takže to je. PUBG Mobile, multiplayer, nespamuj tu 69, lebo dostaneš buď ban, alebo ťa slovím. Nemám rád spam, ani načiť je tá 60, není to spolí, aby som vedel na čo. Avakaz, moja mama si teraz pozera ten stream. Takže pozdravujem tvoju maminu. Jodido, díky za srdéčko, díky, díky. Kde? Minule som tu takto skákal a voľaký typek ma tu napadol. No ten aspoň to. To mi daj. Už nemám nič. Volá. Ďakujem. To by ste sa kúpili, ono to dáva hapka. Á, to som nevedel. Á, ľud. Sorry, budú mať české, ale nemám slovenské. Tu je ľud. To ma sa nehodí. Kámo, tá čestka je jak schovaná, jak total vyberem? Si nijak, čo? A kde ste? Čaká víš? Počkaj. Hoši! Majte ma radi, ja letím. Nie, teda tam som nestojí. Aha, farma. Poďme na farmu. Ale niekomu tam hučí telefon. Ja som to není. No ja hrám na PS-ku. Asi to je moja. Pepe Piggy, čau, nezahráme už nič. Toto je posledná hra s chalanmi. Buď offline, alebo... Lebo už sa mi nestia. Prdia ma boli od toľkého sieť. Čo chalani, aký máte víkend, čo ste porábali cez... Tu bude veselo, na 100% bude tuto veselo. A tu už volá domov. Poď, daj mi volačo. Ten štrilac, nechcel. Ale... Počkajte, to som... Lukáš, chceš to? Chceš... Áno, Maťo, dobrý máš víkend. Kámo, tak to ti závidí. A ja mám víkend, jak? Dobre, ajde ti som čo. Tak čo zoberá, daj mi to. Dobre, chalani, nalútený, ideme ďalej, alebo ako? Áno, ideme. Dobre. Jo, ideme ďalej. Luciano, Cefi, zbytečne mi teraz posláš invite. A niekde strieľajú. To je lút. Kto tam má veselo? Kámo, takto na jedného? Dobre. Do chrta idú, pozor. Máme tatu. Knok. Letím to. Museli mi dojsť náboje. Kde je? Dole. Chlapci, vole, to mi ho vyžral, hej.
Teďka, já jsem tam dvou neměhal, čo? Já jsem nezobral jsem. Na čom hrám, na počovou Niko už za chvílečku koním. Zajtra, dobré? Seko, čas streamuješ jinde, zatiaľ iba na TikToku, ale keď chceš... Typek. Má to tu slurpe. Ten tam je typek. A nehrám len Fortnite a hrám aj ešte pro každého sú tady slurpe. Áno, má... Poďte si pro ňa. No ať pojdem aj jedné, ale... Počkaj, idem tam dať tú kartu, aby sme vedeli, kde bude zvolna. Jaké iné hry, kámo, ty je veľa, ťažko. Ale najradšej mám príbehové. Kde ste zás? Hral si The Last of Us? Poďte si pro slurpe. Má to tady ještě dvoje. Fuj, už mě tě. Oši, tu máte tyto. Čau, žubačko a píšto. Chlapci, ale už bychom mali jít, ne? Keď si chceme zastřílet ještě. Teda já bychom si byl rád chtěl zastřílet. Na tej mama. Jako fakt, na tej mama. Pojďte si tam pro slurpe. Já mám sprej, já nepotřebujem. Bože, ty kopce všelijaké. Á, to si ty kompresor, že toto je. Můžete si někdo zobrať. Tu landu. Čo napíš, abaka z jedna, pošli mi invite, aj keď dohrá. Kámo, tu máš jaký nemotiko, hej. Za koľko máš písičo? Ja vím, kámo, pred 3 rokmi to stalo asi voľakých 1200 eur. Teraz to dobiame. Krakšie, ale ideš von zo zóny. Tak idete. Ideš von zo zóny. Streľajú po nás. No. Kámo, odporúčam hrať Need for Speedko, tam... Hej, označte, kam mám jesť. Nie. Hej, tam je voľačo označené. Ale potom to tam bude viacej slurpov. Ideme mať chvíli. Už to niekto zobral, to znamená, že tam niekto bude. Da-da-da-da-da-da-da-da. Jedeme si autíčkom, takto pomaličky. Ustrela. Hotovo, vybavené? Ja zoberiem toto. Hoši, potom tu budú nejaké modré zbranie, tak prísť pobranie mne. Dlho si ma nepozeral, žubatko, a píš? To je akože... Dáme za oným, bacha! Čo, dávaj! A dávaj! Počkaj, idem ťa rývať. Prosím ťa, Riko. Zvládate to tam? Jasné. Bez to tam... Ďak. Ušol mi. O, tu sú potom ďalšie svurky. Tak si... Na suche, da. Peter, čau. Kempi tam. Je, ja tu streše, no. Ale! Odkal. Lol, od chrbta. Super. Poslal som ti invite Verebor 84, dobre, potvrdzujem po hre. Verebor, partia z dráma. Potvrdzujem po tejto hre. Ja som si. Má jednu. Či kokso. Takú tu prídem, oka. Kašľaň ho, buďom. Dobrkár. Tak sa volá, čo ty to? Čo ty? A na konci dve očka. Jody, to jak už napísal, ešte jedno. Aj, čo to je? Podkop mu strom. Dáme na strome, dáme na strome. On musí ísť sa iňa. Bude zóna. Hej, ja zdrhám. Hej, označ to nejakej rabuji. Ten tam je dole. No tu dávaj bacha, tu býva občas prekvapko. O, daj si pozor, aby ťa nikto nesnajpol. Ja chcem učiť! On, hej ten išiel za ním, ty kokso. Hej ten išiel za ním, prisávačku osledoval. My sme ho zabili na začiatku hry, sme ho tam nokli. A potom sme ho dokončili. Dobre chalaň, do lobička, končím s Fortniteom dneska, už sa mi nestie. Pekne. Díky za hru. Díky za hru. Hej. Díky za hru. A užívajte večer ešte.